Dnešný diel je taký naozaj zase zvláštny, pretože máme veľa nových tvári a práve tu vedľa mňa sedí jedno nové duo, Juraj a Janka. Vítajte, ahoj. Dobrý večer, televíznym divákom samozrejme aj tebe, Alenka. Ahoj. Ahoj. No musím to ale upresniť. Juraj, ten už nie je tu až taký nový. Toho tu už poznáme z iných hudobných zoskupení, no ale s Jankou sa teda dnes vlastne prvýkrát takto porozprávame. No odkedy toto duo muzika funguje? Kto si koho našiel ako hudobného partnera? Kto mi to povie, Janka? Ja si myslím, že na toto by mohol odpovedať Juraj. Áno, tak Juraj. Ťažko je povedať, kto si koho našiel, pretože my sme obidvaja pôsobili v iných hudobných telesách, však ja som tu už učinkoval párkrát v tomto Pesničky z kasína. A stretli sme sa zo párkrát na nejakých akciách a vlastne tie naše, ako by som to povedal, zo skupenia, ktoré boli predtým, aj jej, aj moje, sa rozpadli. A zistili sme, že nám dvom, ako v podstate sa nám páči to isté, tá istá muzika, hrávame to isté. Tak sme to skúsili spolu a vyšlo to. Zatiaľ nám, myslím, že celkom sa nám darí. Takže asi tak, a ťažko je povedať, že či som pritiahol ja ju, alebo ona mňa, ale bolo to také spontánne. Áno, také vzájomné asi. Áno, Janka, hovorí pravdu. Ja by som iba k tomu povedala, že vlastne my sme nehľadali. A ono je práve na tom to najkrajšie. Ani jeden z nás dvoch nehľadal a práve v čase, keď sme mali tak nejak akože v tom svojom vnútri otvorený priestor, aby sme prijali niečo nové, tak vtedy to prišlo. Vtedy sme sa stretli, v podstate sme sadli aj čo sa týka partnerskej stránky a po muzike úplne najlepšie. No tak vlastne vy ste aj partneri, no tak to je úžasné. Takže a vtedy to teda určite bude mať šmrnc, keď to bude aj v partnerskom vzťahu, aj teda v tom profesijnom. Dobre, no a máte už aj nejaké CD, alebo rozmýšľate nad ním? Máme vydané prvé CD. Dneska tu budete počuť z prvého CDčka dve. Áno. Dve? Dve? Áno, dve pesničky. A sú tam ďalšie dve naše, ktoré by sme chceli dať na ďalšie CDčko, takže aj tie budete počuť. A pripravujeme ďalšie CDčko, čiže pracujeme na tom. Takže. Dobre, no Janka doplní. Ja by som k tomu povedala zase iba toľko, že vôbec sme neplánovali nejaké CD, ale znovu to prišlo spontánne. Alenka, ty dobre vieš a určite aj dámy tam pri televíznych obrazovkách vedia, že my, keď nám je fajn, my to nejako potrebujeme povedať, potrebujeme to nejakým spôsobom vykrišať do celého sveta. No a ja samozrejme ako taká riadna baba, keďže mi bolo dobre a bola som v tom čase zamilovaná, tak som si urobila nejakú tú pieseň, dala som stále zamilovaná, nepozeraj na mňa. Dala som v podstate Jurajovi vypočuť to, čo som urobila. Tak čo, urobíme ju? Ja neviem, ak sa ti páči, môžeme. No a na druhý deň už bola nahratá. Takže takým nejakým spôsobom vlastne sme začali s tou prvou skladbou a potom sa pridávali ďalšie a dnes už máme niektoré aj na ďalšie CD. Tak to je skvelé. Tak vlastne ty si aj autorka, aj text, aj hudbu, alebo len texty? Keď hovoríš o zamilovanosti, tak mi to tak nejak hovorí, že asi tie texty budú? Konkrétne jedna, ktorá odznie aj dnes, tak je moja vlastná, aj text, aj hudbu som urobila ja. Samozrejme, Juraj je ten, kto to v podstate teda stvoril tak nejak manažersky a nahral. Takže v podstate je to áno, moja vlastná. Ostatné sú jeho, ale vždy sa na tom podielam takým spôsobom, že poviem, či sa mi to páči, alebo nie, prípadne niečo pridám. Áno, Janka, a čo robíš ešte také v tvojom súkromnom živote? Keďže už o Jurajovi niečo vieme, ale teda by som rada vedela aj o tebe. No, prikrmujem si svojich chlapov, vypekám tortičky po nociach aj na zákazky. Aj keď povedal, že nikdy v živote nepriborie, tak za tie 2 roky, čo sme spolu, nabral nejaké tie 3 kilá. No a samozrejme ešte som tak nejak v podstate akože netradične začala pred nejakými 14 rokmi starejšovanie na svadbách. Prebrala som toto remeslo po mojom otcinovi, tak nejako som do toho vklzla, že som mu chodila pomáhať a keď on umrel, tak ja som prebrala to remeslo. A okrem toho ešte občas vypomáham v rádiu, kde som bola kedy pôsobila. No áno, to sme počuli, že teda údajne si skúsená skvelá moderátorka. A to ako k tomu prišlo, že moderátorka? Tiež si mala taký sen nejaký od malička, alebo zase to prišlo spontánne? Ja sa ospravedlním, že je to teraz iba o mne, ale naozaj mne to teraz napadlo, že voľakedy, keď som bola malá, rada som sa hrávala s mikrofónom, s takým, ako máš v ruke, alebo možno podobným, a vtedy som si hovorila, že raz budem moderátorkou, a potom som rada spievala, že raz zase budem spievať, a po 50-ke sa mi začali plniť všetky sny.
No keď ti môžem povedať pravdu, tak sme na jednej lodi. Presne toto isté aj ja, až teda na ten spev už teraz to, už teraz nejde, ale naozaj po 50-ke, presne ako hovoríš ty, Juraj, ja neviem teraz, či si dobre pamätám, ale pozerám na teba, zostala ti tuto nejaká jazvička. Nebude to náhodou z toho posledného nášho stretnutia? Presne, to tak, keď sa nahrával rozhovor, keď sme tu boli ešte s mojou bývalou kapelou Nič moc, alebo Čuhliari, tak viem, že ste nás naháňali chytro, chalani išli von, cigaretka, samozrejme, ja som ich išiel ohlasiť, že poďte už, ide sa nahrávať rozhovor, ja som utekal hore tými schodami, tak som tam trafil tie sklené dvere, rozbil som si hlavu. A samozrejme, ja som musel utekať na pohotovosť, však je tu nedaleko a chalani teda zatiaľ nahrávali rozhovor, tak som tam nebol. No, to, ešte aj keď sme vystupovali na pódiu, vlastne, tak som mal túto flajster na čele a tiekla mi krv dole. Som si to počas vystupovania utieral, však to vystrili samozrejme z vysielania. No ale bolo to také, no. No naozaj pozerám na to a fakt som si spomenula na tú udalosť, že ale vieš čo, tak toto máš normálne akože navždy spomienku, že si bol v kasíne. Tak každá šelma je poznačená. Dobre, tak vidím, že ste obidvaja veselí, vtipní, máte radi hudbu, tak ja vám želám, aby vám teda vyšiel aj ten váš vzťah, ktorý ste si rozbehli. Želám vám, aby sa vám darilo v tej hudbe, aby CDčko vyšlo čo najskôr, no a aby ste mali len krásne spoločné chvíle a aby ste chodievali teda aj k nám do pesničiek z kasína. V tejto chvíli vám veľmi pekne ďakujem za to, že sme sa troška porozprávali, no a poďme teda opäť hrať a spievať. Aj my krásne ďakujeme a veríme, že všetko, čo si povedala, že nám vyjde. Ďakujeme krásne. Ďakujeme, Alenka, a poďme na to. Nech sa páči, Duo Muzika. Ďakujeme krásne, vy ste naozaj úžasní. Ja viem, že v kasíne každý vyhráva. Už len tým, že naozaj v kasíne hrajú muzikanti, ale vy ste to vyhrali takisto. Už len tým, že ste sem dnes prišli, pretože vám všetkým Boh daroval ďalší deň života a vy ho strávite s hudbou a s fantastickými ľuďmi. A my by sme vám chceli ponúknuť nejakú takú vecičku, ktorú sme urobili vlastne na, ako spomienku na letné krásne dni, na dovolenku, aj keď obaja milujeme Chorvátsko, mojou srdcovou záležitosťou je Taliansko, takže vám ponúkame Pensiero d'amore, una canzona bellissima per voi.